Malý, veľký bojovník. To je 11-ročný Matúško z Liptovského Mikuláša. Po obyčajnom herpese pred pár mesiacmi ochrnul a takmer zomrel. Nevzdal sa a teraz sa už pohybuje na vozíku. Jeho mama sa v skromných pomeroch zriekla práce, aby svojmu synovi pomohla. Malý Matúško si užíva polročné prázdniny, aj keď na vysvedčení má 3 dvojky a ostatné jednotky. Na vysvedčení, ktoré by mu za silnú vôľu a optimizmus písal sám život, určite by boli samé jednotky. Bolo to veľmi ťažké. Matka tvrdí, že z obyčajného herpesu na ústach ochrnul takmer na celom tele. Matúš mohol hýbať iba hlavou. Prognózy boli hrozné. Buď zomre, alebo sa z toho dostane. Je to vírusové postihnutie vlastne nervov. Prejavuje sa to vlastne slabosťou, teda obrnami svalov. Je podozrenie rôznych vírusov, mimo iného aj herpetických. Príčina sa nevie. V nemocnici od rodičov dostal tohto jaguára so slovami, aby bojoval a bol silný ako toto zviera. Matka celé týždne stála pri nemocničnom lôžku svojho syna, ktorý sa takmer nehýbal. Neskôr ho ani na chvíľu neopustila, keď sa liečil v Kováčovej. A tvrdí, že sa stal zázrak. Ďakujem celému personálu Kováčovej, tam prišiel ležiaci a keď odchádzal, sedel, tak ani tie sestričky nechápali. Teraz však nesmie zaháľať. Jeho sused, študent fyzioterapie, dbá, aby každý deň cvičil. Keby sa vlastne necvičilo, tak to svalstvo zabudne vlastne to, čo má robiť tú jeho funkciu. Cítim tie pokroky, už dokážem hýbať rukami, už sám sedím aj chodím po štvornožky. Matúško sa nevzdáva a bojuje. Teším sa, že už s kamarátmi budem hrať futbal. Pre televíziu Joj, Eliška Prečová.